Samko, Veronika, chodte vy dozadu, čo ste už boli tam. Ja... Viete, kde je Žota? Milan, vieš, kde je Žota? Viem. No tak a prečo nejde? Sme si povedali, že od Žotej hádzame. Kde sme sa posunuli? Ale no, čo to je? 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 Čo kráčaj, normálne kráčaj, neposúvaj. Tak. Krása. Dvoja, to znamená dvaja vedľa seba. Jeden, dva, tri, štyri, to sú štyri a hovorím dvaja. Pasujem vás týmto zostavu Vitebského. Nech sa páči. Pasujem vás týmto zostavu Vitebského. Páni, nech sa páči. Idem všetky doma. Výborne, Hak. Čistý stred. Super. Balo! Nenahávaj si tam prsty. Ja viem, že tu... Ameriť. Stred! Ťažko streliť. Púšťam. Veľmi dobre. Druhý pokus, nachystaj sa. Púšťam. Vynikajúco. Dobre, poprosím.
A ja mám mažetu. Junák, môžeme ísť na to? Tak. Púšťam. Ten, čo je na zemi, môžeš púšiť? Nie. To dajú každému. Super, skoro. Nie, nie, rozbíjaj, ďakujem. Druhý pokus, púšťam. Super. Mi sa páči pokus, púšťam. Mi sa páči ďalší. Ďakujem pekne. Super. Druhý. Marko, daj si obed. Skoro. Dobre, mi sa páči, slušná. Ďakujem. Takže 3, 2, 1, prvý pokus, púšťam. Skoro. Druhý, púšťam. Vynikajúco. Hopa. Super. Dobre. Dva. Toto Mary. Mary, skúsa sa chyť. Maťa, poď po ňom dlhšie, môžeš. Môžeš. Dobre. Dobre. Maťo. Dobre to bolo. Už je aj obed. Ja som hladný ako... Čakáme až 15 minút. Ja som hladný ako medo. Radka, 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 Ja vám to zoberiem tú loptu, prísam do...